Byča hrala dôležitú úlohu aj v remeselnej výrobe. O počte remeselníkov sú konkrétne údaje z roku 1673. Bolo ich spolu 93. Výrobcovia kože, mesiari, súkenníci a debnári. V 17. a v polovici 18. storočia sa zvýšil počet remeselných dielní. K spomínaným vzrástol počet hrnčiarov a stolárov i ševcov. Nebolo tu však remesla, ktoré by výrazne vynikalo nad ostatné, ako napríklad súkenníctvo v Púchove. Prekvapujúce je, že sa vo veľkom počte v Bytči nevyskytovali čižmári a krajčíri. Priemyselná revolúcia na prelome 19. a 20. storočia zasiahla i slovenské kraje. Medzi rozmáhajúce sa fabriky patrili Gáter, Píla je jeden z najväčších a najrozsiahlejších podnikov v meste. Gáter je na tom istom mieste už najmenej 160 rokov. Tu sa spracovávalo vyťažené drevo. Najväčším podnikateľom v tejto sfére bol barón Leopold Popper, majiteľ bytčianskeho panstva. Už jeho otec, ktorý pôvodne býval v Hliníku, začal podnikať s drevom. Píla bola spojená aj s prístavišťom pltí na brehu Váhu a drevo prepravovali pltníci často až do hlavného mesta Budapešti. Zápalkáreň. Sýrková fabrika sa nachádzala nad dnešným kanálom v miestach, kde sa dnes skladuje a spracováva drevo. Vyrábali sa tu zápalky a neskôr lyže. Pivovar. Spomínaš sa už za Turzovcov v roku 1605. Varenie piva v Bytči patrilo do sféry zemepánskych záujmov. Potrebný chmel sa pestoval na pozemku níže zámku popri Váhu smerom na Malú Bytču. Najväčšie zmeny bytčianske pivovarníctvo zaznamenalo za éry Popperovcov. Zdokonalila sa a rozšírila výroba piva. Aby mohli ľudia stavať domy, potrebovali tehly. Tehelne slúžili k výrobe tehál. Boli v meste dve. Jedna za kanálom, Arletova, nad mostom, dnes sú tam stavebniny, a druhá nad zákrutou cesty do Pšurnovíc, Mahdík, Rehák. V meste na týchto miestach stála sódovkáreň. Vyrábali sa tu malinovky a iné nealkoholické nápoje. V období prvej Československej republiky bola známa fabrika na výrobu športových potrieb, ktorú vlastnil Jozef Kalaš. Vyrábali sa tu najmä lyže a sánky. V meste sa nachádzala kožiarska fabrika, ktorú vlastnili bratia Horn. Spracovávali sa tu kože. Kinex. V roku 1906 podnikatelia Morgenstern a Kohn založili spoločnosť, ktorá bola zapísaná do firemného registra pod názvom Považský kovopriemysel. Vyrábal sa hlavne kovový nábytok a meracie nástroje. V období Prvej svetovej vojny sa výroba zameriavala aj na vojenské dodávky. Po druhej svetovej vojne sa postavili nové výrobné haly a vyrábali sa posuvné meradlá, vodováhy, pravítka a iné výrobky. V Československej republike bytčiansky Kinex bol jediným dodávateľom rysovacích prístrojov. V súčasnosti sa v strojárenskom podniku vyrábajú ložiská a stredy do bicyklov.